Pamätajte si, že láska je silnejšia než tma, než temnota, pretože temnota je iba nedostatok svetla, iba nedostatok lásky. A len malinký lúč, malinká iskra svetla dokáže poraziť a zahnať celú tmu. Áno. Preto milujte stále viac a viac. A pamätajte si, že na tomto svete je veľa ľudí, ktorí k vám budú prehnane kritickí, áno. Hovorí sa tomu zamaskovaná pochvala alebo kompliment. Skrytý kompliment, áno, od tých hejterov, či ako im hovoríte. A však aj ja používam to slovo. A pamätajte si, že na tomto svete je veľa ľudí, ktorí vás budú prehnane kritizovať, tak nebuďte jedným z nich. A nebuďte k sebe prehnane kritickí, áno, buďte k sebe súcitní, láskaví. A pamätajte si, že musíte stále pokračovať na vylepšovaní seba, pretože to najlepšie, čo môžeš pre druhého aj pre seba spraviť, je zlepšovať sa a mať súcit, áno, a láskavosť. Proste srdce. Au.